Október je mesiac, ktorý sa spája s úctou k starším ľuďom. Pri tejto príležitosti pripravilo mesto Dolný Kubín pre svojich seniorov akciu v Mestskom kultúrnom stredisku. Tí sa najskôr zišli v divadelnej sále, kde na nich čakal koncert Jadranky a následne sa už bavili so skupinou Fresh Band. Pre našich dolnokubínčanov a v okolí Kňažia a Mokra sme pre nich pripravili takúto nádhernú akciu Mesiacu tí starší, že sa môžu zabaviť, môžu sa stretnúť, porozprávať sa medzi sebou. Ja som spevák, ktorý chodí po celom Slovensku. Ja nemám svoju nejakú scénu, ani nerobím len šnúru raz do roka. Ja som medzi ľuďmi, dá sa povedať, piatok, sobota, nedeľa, každý týždeň, ale strašne rada jazdím po tom Slovensku. Jednak vidím úžasné krásy, vidím, ako sa mestá budujú, ako čo postúpilo, ako sa fakt pracuje. A v neposlednom rade, že milujem tých ľudí, ktorí so mnou na tej muzike vyrastali. Je to 26 rokov, ktorá som ja na scéne ako spevačka, predtým 10 rokov ako moderátor a herec, ale ja som vďačná, že tí ľudia mi ostávajú a majú ma stále radi. Jadranka bola vynikajúca, krásne sme sa zabavili, veselá, proste jednička. Ďakujeme, Jadranka. Náš prvý kontakt bol v Turčianskych Tepliciach v kúpeľoch. V hoteli Vyšehrad a Jadranka tam chodila proste vystupovať a ja som sa tam liečila, tak tam sme sa tam jednu nočnú hodinu zoznámili. A milujem jej pesničky, lebo ma nabíjajú. Vidíte, tak málo nám stačilo dneska, strašne málo. To som rada, to by malo byť viacej takých programov pre takýchto ľudí, čo majú radi takúto hudbu pre starších. Veľmi sa mi to páčilo. Jadranka pripravila pre svojich fanúšikov aj novinku, ktorou je vinilová platňa s jej najväčšími hitmi. My sme tento rok to urobili strašne veľa, jednak deti mi dali Enzo a Silvinka ten vinil, čo je veľmi ojedinelé na Slovensku. Majú to rokové kapely, ale stredný prúd nikto, som prvá. A mám ich, čo je pre mňa obdivhodné, lebo ako všetci viete, ja som deti nemala. Takže chcem, aby aj Bulvár vedel, že žijeme úplne šťastné a Enzo ma zvučí a Silvinka mi robí manažerku. Som šťastná s nimi. A keď mi tu niekto hovoril z vašich úžasných ľudí, že kde berem tú energiu, možno aj z nich. Jadranka, ktorá viac ako hodinu bavila Kubínčanov, poslala seniorom aj malý odkaz. Im želám veľa zdravia, pretože nech to znie akokoľvek klišé, ale keď mňa napríklad z tých ciest, keď tak dlho sedím v aute, ma strašne bolia kolena a nohy, lebo tie žily a tie nervy sú také stuhnuté. A viem, čo je to bolesť, ale ja keď to takto roztancujem a vyjaším na javisku, ja som znova 20-ročná, tak želám veľa pohybu a veľa zdravia a šťastia a lásky. 135 seniorov pokračovalo po koncerte Jadranky ďalej v zábave. V estrádnej sále na nich čakalo slávnostné posedenie s hudobným programom skupiny Fresh Band. Hlavne si vážim, že si mesto takto každý rok spomenie na nás seniorov a usporiada takúto akciu. No a ako bonus ešte bolo predtým po obede aj vystúpenia Jadranky, čo si určite prišli mnohí na svoje. Ja som tam bohužiaľ nebola, ale myslím si, že všetci sú maximálne spokojní. My sme radi dvokosovia, že môžeme si trošku pookrieť a vyraziť a
svojich kamarátov, kamarátky stretnúť. Tak to sme veľmi povďační a tešíme sa zase o rok, keď sa dožijeme, že znovu že navštívime také podujatie a je to pekné. Je to super, vynikajúce, že si nás takto všimli. Ďakujeme veľmi pekne. Sa nám to veľmi páči, aj program pred Jadranka, kým vystupovala, aj to sa nám páčilo. Ďakujeme. Výborne, ale v mojich 93 rokoch, hej, ináč som tanečníkom, ale toho času nemôžem. Mesto Dolný Kubín pripravuje pre svojich seniorov pravidelne rôzne akcie. Už onedlho sú naplánované ďalšie. Je ich veľmi veľa akcií. Také poďakovanie pre seniorky z denného centra máme. Veľmi milé, budú mať kadernícky a kozmetický salón 23.10. Čiže to poďakovanie za to, čo pomáhajú, tak Stredná odborná škola obchodu služieb s denným centrom si pripravila toto niečo. A čaká ich ešte komunitné stretnutie, kde si zaspievame s DC Nezabudkami, kde si zaspievame s našim Ľubkom Hubčikom, ktorý hrá krásne na gitaru. A na budúci mesiac ďalšie veľké prekvapenie majú, a to 5.11. Veľmi krásne, idú mať kozmetiku, čiže idú ich líčiť v rámci mesiaca úcty starších. Seniori, ktorí oslavili v tomto roku jubileum, môžu vypísať návratku a stanú sa súčasťou stretnutia jubilantov. Ak sa dožili 70, 75, 80, 85, 90 rokov a viac, stačí vypísať návratku, buď je to na mestskom úrade alebo v dennom centre, a my to už odovzdáme a táto krásna akcia bude v decembri 2024. Mami sa nepýtala, veď mama taká bola, je ešte mladá bola.